Nazdar, ľudka, flape, zase ste pri ďalšej časti tohto anátneho penetrátoru 2020 s názvem Noita. Dobre, nebudeme zdržovať, hneď sa do toho pustíme. Jaj. No. Haló? To čo hneď začalo? Kľúci, kliníte hormón. To piče. Tady má niekto bombový deň, že? No. Hej. Dobre, bomby buchali niekde tu. Aj keď to bude. This gonna be fucking awesome. Ty pičo. Lehni. Tak tento rám bude zajímavý. Keď hneď promleveli. No teba trošku buglo do onej, do textúry, no nevadí. Nazval by som tento rán, že fucking Ersom. Keďže sme získali Erik. Ale nie, zelené sračky. Pretiekli, dobre. Takže... Ajajaj, zelené sračky a oheň, super. Dobre, namočíme sa v tomto nasranom smajlíkovi. Au, au, au. 92, to stále je, it's not bad. Could it be worse? Poď sem. Tu čo mi zajebalo? Nie. Tak to si zo mňa robia piču. Však ja som... Čo tam bolo? Však to odpalilo celú mapku. Raz za pol roka dostanem dobrú vantku. Dobre. Ideme sem. No vážne? Tak to si za mňa robíš piču. Hej, však som behal po tom srdiečku. No húra. Nie, nie oheň, nie. No či ja si otvorím túto cestu. Lebo tam to horí. Ty si kokot! Ani chvíľku mi nedáš? Človek si čekuje posratuj ekvip. To bolo čo za bomby? Swamp Potion, OK, tá nie asi dobré. Vážne? Tak získavam vodu z toho? Tak si to nie. Hej! To bolo čo za bomby, hento? Ty vole. Triple shot, triple success. Ani. Kurňa, to je im jak hovado. Fucking presný. Ty kokot. Den, druhý, a tretí,
Zlatokopecký vybavení je tady, dobre. Dobre, zoberieme to tuto dole a pôjdeme doľava. Takže si chceme zabiť tohto svojho kamoška. Aké sú tie bomby? Čo to bolo za pičovinu? Prečo? Tu kurňa. Buchalo, jaká to mouka. Can anyone explain what the fuck happened here? Bye bye. OK, tudy ne, tudy ne. Máme 152 gold, ohráme to nejakú minútu a pol. Či jebe? OK. Hej, kde sú tie vantky? Počkaj, tam je nejaké svetielko. Čo to bolo? Jaj, faklička, OK. No. Zelená sračka. No jasné. Nie je tam srdce, není. Bež, bež. Rýchlo, truhličku, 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 truhličku. Tak to mne vomrdejte do prdele. Proste človek vôbec nič neminul. A dostal refresh spells. Vajíčko. Vajíčko. Piče, mám 100 hapiek. 100 hapiek. Celé stádo. Oni sa spikli proti mne. Čo robím akože v tomto rane? Nechápačky. Normálne nechápačky. OK. Kamoško sa nám tu rozpadol. Hej, ako nepoviem, keby mám nejaké low HPčka, ale ja mám 100. Krásnych 100. Ďalšie vajce. Why not? Môžeme si udelať vomele. Nie. Dobre. Udelaj z toho šrekovú pažinu. Za to by si mohol načúrať. Všetko to vypustíš a nabereme si vody hen tam z ľavej strany. No. Ďalšia truhlička. Ty pičo. Vážne. Zlato. Až je to zla... OK. Ohnivé vajíčko. Dobre, poďme. Dobre, zahod to a zdrhaj to do piče, lebo neviem, či spravil nejaký... Hej, teraz ste normálne. Čo bolo iné na hentej vantke? Anyone explain? What the fuck happened here? Bum. Oh. Tam bol akurát Doom Guy. Ty kokot. Aj! Presne som vedel, že sa to nejak takto... Nie, nie do portálu. Že sa to nejak takto dokurví. A mojich krásnych 100 hapiek pôjde do prdele. Dobre. Ale... Nie. Ribbit, ribbit, ribbit. Dobre, tam máme vantku, k tej sa chceme dostať.
To je čo, jaké stádo? Všude sami žabáci. Ok, zoberieme to. Čo je to? No vážne. Tak si kokot. Toto mi sem nabehne. No. Nie, nie, nie. Bamsi, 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 bamsi. Rrrr. Kokot. Rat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 
A pome... No, nič. Počkaj, nie je podo mnou súd výbušný? Nie, to je len žaba, dobre. Ale tu je výbušný súd. A dostali sme sa priamo k vantke, hezky. Milajky. Zase. Ja som vedel, že mi dáš druhú šancu. Nádherná hra, milujem ťa. Ja mám 561 goldov. Ty pičo. Nie! A sme naspeedovaní. Ok, kde sú teraz tí debili? Oma vlastných duchov. Tak to mne omrdejte do prdele. To je kus kokota. Nie, gunpowder nepotrebuj. Ojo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 , aké stádo. Bero, dobre. 600 goldu. Oj, ty pičo, 6 hapík. Cúrňa. Milajky, milajky. Do piče. Dunkaj s vlastným ghostom. Zajbeš ho? Dobre. Ghosta sme odstranili. Teraz jak to vymyslieť? No asi ja jedine sem badabum. Bež, bež od toho, bež od toho. No sú to normálne bomby, tak nechápem, čo sa vtedy dojebkalo. Hej, ďalšia... jebnutá mrcha s ghostom. Tak... aj som si myslel, že mi dojde. Dobre, tu bol jeden dynamičik, takže... Vodičky nabereme. No čapuj, boha. To len čaká do Vianoc. Dobre. Ale... Čo to... Tu je asi blokáda, hej. Dobre, máme nasraného smajlíka. Vodu necháme pretekať ďal. Nikto naživé. No toto ide celkom slušne, tento run. 661 goldov? Ty pičo. Tak to ide mrde dobre, tento run. A mám 50 hapiek. Nie! Nechcem byť okúpaný v zelených sračkách. Dobre. Mm.
Nikoho nikde. Určite sa tu objaví nejaký parchant. Čo mi natrhne prdel. Naserie ma. No čo hovorím, už sú tu debili. Oj, tam je nejak bombovo. Ale toto nám niekto kapol, takže... Hej, niekto si tu fajtil. 751. Ty pičo. Have no fucking idea, jak sa mi toto podarilo, ale nevaď. Dobre, treba byť opatrný. Šmolkovia nikdy nebývajú sami. Čiže tuto z vrchu na mňa niekde vyletí armáda šmolku. Vajco? Vajíčko! Nie, ja som nestihol zlato. Ja som nestihol zlato! Okej. Tady ho tenhle ten fešak by byl udělaný. O, kamo? OK, tudy se neprekopu. Takže po mě vrchom. Ty vole, to je čo za ran toto? Ach, jaj. Bada-bada-boom. Ty biča. Tam je flag pre vantku. Začínam sa bať. Priznajte sa, Kerry zmrt ju ukradol. Kde, a kde je moja krásna Wanda? No jasné, že tam je. Bombičky. On ho nevyhádzal. 43, 67. Môže byť. Ďalšie vajce. Čo mám? Govlika. Šmolka, a ešte to šmolkovia vykapu za chvíľu. No. Tak tomuto sa hovorí luxusne čeknutý level. Dobre, tuto hore to pozrieme ešte. Dáme tých 9 kill v prvom leveli. Bez prekopávania. To za chvíľu zistíme. Žiadne srdiečko. No jasné, že dáme. Už len keď som týchto šmolkov zvadal. Pičo. Ďalší. Army of the Smars. Ty kokso. Nie. Dobre, kde je tá mrcha, čo chcela umrieť? No jasné, že o poschode vyššie. Máš jediné šťastie, že sa k tebe dá prejsť, ináč by som ťa zabil. Dáme ten liter? 932. Hej, tu už normálne nikoho není. Oj, čierna oblasť. Nejaké mŕtvolky, čo chcú umrieť. Oho, tam vidím oči, svietiace, pekne. Nie, nechcem. OK, tudy ne. Takže to spravíme takto. Toto bude horľaviny. To si počkam. To bude efekt, jak... Počkaj, vlastne on to začne horiť a pájem to dole, že? Či nie? Opatrne. Safe distance.
Jak sa hovorí safety first. Dobre, aby som sa mohol trošku namočiť. Od predchádzajúceho ranu sa už bojím. No jasné. 942, dobre, myslím si, že viac z mŕtvol nevyťažím, či? Oj. Jo. Čapuj. Počkaj, a ten môj kol, čo som si objevoval, nemôžem ho zabiť? Ja by ho chtela zabiť. Kde si, môj friendly creature? I wanna have some fun with you, bro. Nie toto, ja som chcel trojku. Nie, nem vyšlo. Hej, jak to padlo? Dá sa to rozbiť? Nedá. Okej. Nichc. Seru na to. Tam je nejaká čierna oblasť. Šanca na mŕtvolky, jo! Hej, ja tu fakt ešte nemám niečo preskúmané. Tak to ti jebe ten level je. Mrde, veľký! Hore, hore a doľava. Áno, viem, že je to ťažký úsek mapy. Cez ktorý neprejdem, pretože nemám žiadne bomby. Ja chcem to liťo. Ty mrcho jedna. No. No. A... Žabky, žabky, kde ste? Hej, ja fakt som vyvraždil celú mapu. Ty pičo. Normálne tu už nikoho není, no nevadí. Dobre, ľudkovia. Dúfam, že sa mi videjko páčilo, ak hej, hitnite lajka, ča. Ak chcete vidieť viac, nezabudnite kliknúť na odber. Toto bol kurva dlhý prvý level. Pekný deň prajem, see ya.